Skoro na deň po roku, aj keď len s polovičnou účasťou, sa v areáli za Žarnovicou uskutočnil ďalší ročník v horskej cyklistike. Sú preteky cross country, to znamená, že sa jazdí na okruhu zhruba 4 km dlhom. Idú nám štartovať kategórie ženy a elite muži, ktorí štartujú v podstate v dĺžke 1 hodina, hodina 20. Okrem toho jazdili aj juniori a kadeti. Skoro 70 jazdcov v sobotu absolvovalo v jednotlivých kategóriách tento okruh. Po minulom roku aj o niečo vylepšený. Trať je v podstate pôvodná, kopíruje tu, čo bola minulý rok, akurát, že sú niektoré úseky zmenené, rozšírené, sú tam pridané nejaké technické prvky. A táto sezóna sa nesie znamení dropov, jeden máme aj za sebou, máme tu dva také väčšie dropy. Na trati. V kategórii kadetky v sobotu s časom 24 minút 17 sekúnd zvíťazila Viktória Chladoňová z Klimberg Sport Teamu. U kadetov bol najlepší Lukáš Vranák z CK Epic Dohňany s časom 32 minút 25 sekúnd. V kategórii Junior Women štartovali len 4 a do cieľa po hodine a 6 minútach prišla ako prvá Terézia Ciriaková z CIS Akadémie Petra Sagana. Bola som tu asi 2 roky dozadu pred koronou. Tak bola trochu ťažšie, lebo bolo extrémne teplo, ale kompenzovali to tie tienisté úseky, takže dalo sa to zvládnuť. Už jen v kategórii Elite sa nekonalo žiadne prekvapenie. Aj tento rok s časom hodina 19 minút ako prvá do cieľa dojazdila Janka Kesek-Števková, ako druhá prišla Martina Krahulcová a tretia Terézia Kurnická. Myslím si, že mám svoju úroveň, ktorú som si držala od začiatku až do konca. Nebolo treba prepáliť úvodné kola, pretože počasie je pekné, slnečné a teplé. Na môj zdravotný stav, ktorý ma trápi vlastne už takto od začiatku sezóny, taká menšia víróza, ktorá sa mi neustále vracia a pád v tréningu, si myslím, že som podala veľmi dobrý výkon a na peknej technickej trati v Žarnovici sme si každý pekne zasúťažili. A prekvapenie sa nekonalo ani v kategórii muži elite, kde po hodine 25 minútach došiel do cieľa Martin Haring z Dukly Banská Bystrica. 5 minút po ňom prešiel cieľovou páskou Martin Hrtánek a ako tretí Jakub Kurty. No tak nájdu sa tu aj menej sympatické úseky, ale ako celkový dojem z tej trate je dobrý. Je to, čo tu býva každý rok, je pekná technická, trošku sa mi zdá rýchlejšie ako po minulé roky. V sobotu súťažili len slovenskí pretekári, pretože tieto preteky sú súčasťou slovenského pohára, takže jazdci zbierajú body do pohára, ktorý sa vyhodnocuje potom v rámci celého Slovenska. Najbližšie také väčšie podujatie budeme mať majstrovstva Československa, to je v Čechách. A tu na okolí nás čaká na konci júla 23. 24. 7. veľký medzinárodný pretek cestný. V sobotu je ženský pretek a v nedeľu je Vyšegrádsky fond, veľká cena Slovenska mužov pod záštitou ministra zahraničných vecí.